kategória podnikanie so saunami ako profitabilný biznis. A toto by asi veľa z vás chcelo vedieť, koľko to zarobí peňazí, aký to je biznis, aký tam profit a tak ďalej. No, ja vám musím prezradiť tajomstvo, a to také, že vlastne ten biznis začal byť profitabilný po 3 rokoch a 12 saunách. Takže pre tých z vás, ktorí chcete robiť jednu saunu a mať to ako príjem, možno i len bočný, 2 alebo 3 krát si zvážte, či do toho pôjdete. Sú tam obrovské vstupné náklady, sú tam obrovské náklady na prevádzku a nemusí to byť až tak zaujímavé, ako to možno na prvý pohľad vyzerá, hlavne preto, že marketing je sakramensky drahý. Sakramensky drahý marketing. Strašne. Najdrahšia vec marketing. OK? To je všetko, čo potrebujete vedieť. Čaute.